Ahoj, som Štefan Agašvári. Pozrime sa na vitamínové doplnky spoločnosti HLBS Network. HLBS produkty máme v troch kategóriách. Máme vynikajúce čokolády, vitamínové doplnky, na ktoré sa pozrieme dneska, a takisto kozmetické prípravky bez chemikálií. HLBS je zakladá na produktoch spĺňajúcich jedinečné a najprísnejšie štandardy kvality. Všetky naše výrobky od vývoja až po konečné skúšky sú vyrobené podľa normy ISO 9001 v kvalifikovaných laboratóriách GMP. Považujeme za dôležité zabezpečiť našim spotrebiteľom také produkty, ktoré sú najviac potrebné z hľadiska zachovania ich zdravého stavu. Vitamínové doplnky. Vyvíjame a vyrábame len z prírodných produktov, bez chemikálií, s cieľom poskytnúť kvalitnejší a zdravší život. Každý deň pracujeme na tom, aby sme vyvinuli výživové doplnky s vynikajúcimi a zároveň s tými najúčinnejšími surovinami. Naše výživové doplnky obsahujú esenciálne minerály, stopové prvky a vitamíny potrebné k optimálnemu fungovaniu zdravého tela. Naše výživové doplnky vo forme kapsúl poskytujú nášmu telu všetky tie prvky, ktoré žiaľ z potravín vyrobených v priemyselnej výrobe nie je možné získať, ako ani zo zeleniny a ovocia pestovaných vo vyčerpanej pôde. HC80 je jedným z našich produktov, na ktorý sme mimoriadne hrdí. Obsahuje huminové kyseliny, fulvokyseliny, cordyceps a extrakt z pestreca mariánskeho. Náš produkt je unikátny v tom, že kombinácia týchto zložiek napomáha k vzájomnému posilneniu komponentov, takže je maximálne účinný. Obnovuje rovnováhu kyslosti organizmu, tzv. Acetobázickú rovnováhu, viaže na seba škodlivé voľné radikály a vylúči z tela von. Detoxikuje náš organizmus, zvyšuje energiu a vitalitu, pomáha pri infekciách a vírusoch. Je účinný proti stresu. Odporúča ho aj Maďarská asociácia prírodnej medicíny. Ako sa to konzumuje? Doporučená denná dávka pre dospelých sú 2 až 4 kusy na ráno alebo a večer. Ráno 2 kusy, večer 2 kusy, ak máme príznaky chorôb. Deti môžu používať tieto naše vitamínové doplnky takisto od 4 rokov až do 10 rokov sa doporučuje jedna vitamínová kapsula za deň. Doporučujeme konzumovať 15 až 20 minút pred jedlom, zapiť dostatočným množstvom tekutiny. Cordyceps. Vysokohorská huba, ktorá sa prírodne nachádza len na himalajskom úpetí vo výške okolo 4000 metrov, ktorú bolo veľmi obťažné získať. Preto bol cordyceps vždy z jednou z najdražších známych liečivých húb. Jeho vysoká cena ho predurčila takmer výlučne len členom cisárskeho dvora a pre čínsku šľachtu. Historicky bol mimo dosah priemerného čínskeho obyvateľa a cez jeho cenu a vzácnosť ho jeho neuveriteľné liečivé možnosti učinili jadrom tradičnej čínskej medicíny. Odstraňuje únavu, zlepšuje kondíciu, zaisťuje vysokú hladinu energie, posilňuje funkciu ľadvín, pregeneruje náš organizmus, má účinky podobné kortikoidom, ale nemá žiadne vedľajšie účinky. Pomáha pri prevencii rakoviny a ako som spomínal, patrí do jadra tradičnej čínskej medicíny. Pravdepodobne mnohí z nás poznáme Michaela Phelpsa, fenomenálneho plavca, olympijského rekordmana, ktorý získal neuveriteľné množstvo zlatých medailí. On používa takisto cordyceps na zvýšenie kondície a výkonu. V roku 1993 na mestrovstvách sveta v atletike vo Stuttgarte vyhrali beh na 3000, 5000 a 10 000 metrov čínske bežkyne, čo každého prekvapilo a vzbudilo to okamžité podozrenie z dopingu. Avšak sa ukázalo, že jediné, čo používali, boli takisto extrakt z cordycepsu a ich účinky na výkonnosť mali neuveriteľnú efektivitu. Pestrec mariánsky má najsilnejšie detoxikačné účinky na svete, podporuje dôležité funkcie pečene a ako vieme, pečeň je najdôležitejším orgánom na detoxikáciu. Je silným antioxidantom a podporuje zdravie celého organizmu. Ďalším naším výrobkom z rodiny vitamínových doplnkov je Berislim. Ako už názov napovedá, Berislim jedná sa o prípravok, ktorý pomáha zlepšovať postavu a má chuť malín. Obsahuje šupky semien skorocelu, kremelinu, sojový lecitín, topinambury, liofilizované maliny, jablčný pektín, zázvor, vitamín C a stéviu. Berislim má veľmi vysoký obsah vlákniny, ktorý pomáha optimálnemu fungovaniu nášmu tráviacemu systému. Absorbuje a vylúči parazity, vírusy aj ťažké kovy, prečisťuje naše črevá a pôsobí ako kefa na naše útroby. Pomáha znížiť krvný tlak, znižuje hladinu cukru a cholesterolu, pomáha pri chudnutí a odbúrava špatné tuky.
Odporúčená denná dávka 1 lyžica prípravku rozpustená v 1 až 2 deci tekutiny podľa vášho výberu. Takisto je doporučený Maďarskou asociáciou prírodných liečiteľov. Šupky semien skorocelnú, alebo taktiež známe ako psílium, pravidelným používaním zabraňuje procesom vytvorenia kameňov a tukov. Okrem toho účinne znižuje pocit hladu a neobsahuje žiadne kalórie. Má veľmi vysoký obsah vlákniny. Absorbujú vysoký obsah z vody, čím sa vytvorí gelová hmota a prechádza tak cez náš tráviaci systém. Týmto sa opatrne prečistia črevá od usadenín a zabezpečí tak optimálne trávenie. Zabraňujú tým sebeotráveniu a premnoženiu parazitov. Pomáha tak regenerovať črevnú flóru, napríklad aj po liečbe alebo aj počas liečby antibiotikami. Zmierňuje únavu, migrény a pomáha aj v prípade zápchy. Kremelina je hornina, v ktorej sa nachádzajú pozostatky jednobunkových rastlín a má veľmi vysoký obsah oxidu kremičitého. Je to prírodná zbraň proti parazitom. Použitie kremeliny má niekoľko storočnú históriu. Diatomit vyzerá ako valec plný dier, ktoré milióny týchto valcov prejdú našimi útrobami a vyčistia naše črevné klky od baktérií, parazitov, vírusov a ťažkých kovov. A tieto sa dostanú z tela von. Funguje to teda ako kefa na náš tráviaci systém. Opatrne a účinne nám teda prečistí klky v tenkom čreve aj z tých najhlbších miest. Má mleté topinambury. Rastlina vláknina inulín je najväčšia vláknina, ktorá obsahuje táto inak nazvaná slnečnica hľuznatá. Má veľmi vysoký obsah minerálnych látok, vitamínov a životne dôležitých a esenciálnych kyselín. Inulín je veľká vláknina rozpustná vo vode. Pri cukrovke je inulín hlavným zdrojom energie zo sacharidov, pretože hladinu cukru v krvi nezvyšuje ani v prípade dlhodobej konzumácie. Pomáha nám znižiť teda hladinu cukru, cholesterolu, závislosť na inzulíne. Je vhodný pre diabetikov. Vhodná je aj pri oslabenej slinivke brušnej. Má protiastmatický účinok, proti žalúdočným vredom a je výborná potravina pre zdravú pečeň a žlčník. Liofilizované maliny. Majú skvelú chuť, pozitívny vplyv na organizmus. Má vysoký obsah minerálnych látok, vitamínov, antioxidantov, vlákniny, pektínov potrebných pre trávenie. Liofilizácia znamená sušenie mrazom. Chute a vône zostanú nezmenené. Sojový lecitín. Lecitín je prírodná látka podobná tuku, tzv. Fosfolipíd. Soja je obzvlášť bohatá na tento lecitín. Je dôležitým stavebným prvkom bunkovej steny, je nevyhnutný pre optimálne fungovanie buniek tela, zohrávajú významnú úlohu vo fungovaní kostnej drene, nervového systému srdca a pečene. Znižuje hladinu cholesterolu, zlepšuje pamäť a schopnosť koncentrácie pri čerpaní, urýchľuje metabolizmus a tým redukuje podkožný tuk. Jablčný pektín je rozpustná vláknina. S vodou má gelovací účinok. Znižuje hladinu cholesterolu, znižuje riziko rakoviny čreva, znižuje riziko cukrovky, upravuje črevnú mikroflóru, pozitívne účinkuje v prípade vredov alebo zápale hrubého čreva, odstraňuje nežiaduce toxíny, pomáha pri hnačke, ale aj pri zápche. Zázvor. Zázvor pochádza pravdepodobne z Číny a pestuje sa najmä v Indii a v Kanade. Je príbuzný majoránu. V stredovekej Európe bol tak cenný, že si mysleli, že pochádza z raja. Obsahuje štiplavé látky, a aromatické oleje, stimulujú tvorbu slín, žlče, prácu čreva, žalúdku, má protizápalové a analgetické účinky. Posilňuje telo aj dušu. Pálivé zložky podporujú rýchlejšie vylučovanie enzýmov, ale vplývajú aj na receptory slizniče žalúdka, čo je dôležité pri detoxikácii a chudnutí. Pomáha aj v tom, aby sme nejedli príliš veľa naraz. Jedným z našich zaujímavých produktov je Immune Shot. Ako vidíte podľa názvu, jedná sa o podporu imunity. Je to sirup, ktorý obsahuje extrakt z rhodioly rozei, liofilizovanú zmes ovocných práškov, sojový lecitín, vitamín C, fulvokyseliny, prírodnú malinovú arómu, glycerín, L-arginín, L-karnitín, cordyceps, jód, selén, L-sorban horečnatý a sorban draseoný. Immune Shot
Denná dávka 10 ml obsahuje 500 mg lipozomálneho vitamínu C. Čo to je ten lipozomálny vitamín? Ten sa vstrebáva cez bunky stieň oveľa účinnejšie, pretože má molekuly obalené lipidmi, mastnými zlúčeninami, ktoré umožnia vstrebať až 90% aplikovaného množstva a nepreťaží sa tým náš tráviaci systém. Na to má obrovský vplyv ten sojový lecitín. Veľmi účinne posilňuje imunitný systém, dodávateľu potrebné aminokyseliny, jód a selén. Cordyceps nás zásobí energiou. Je to vitamínová strela pre imunitu vhodná aj pre deti. Takisto sa doporučuje Maďarskou asociáciou prírodnej medicíny a má vynikajúcu chuť. Rhodiola rosea posilňuje imunitu, zvyšuje odolnosť organizmu, tlmí bolesť, má vynikajúce účinky proti stresu, ale aj depresii, zlepšuje psychiku, podporuje produkciu serotonínu, čo je hormón šťastia a jeho transport do mozgu. Harmonizuje a chráni hormonálny systém, lieči ženské pohlavné orgány. Zvyšuje výkon športovcov, podporuje prietok krvi vo svaloch a v mozgu, podporuje anabolizmus a sexuálne funkcie. Antioxidačná ochrana na úrovni buniek. U diabetikov stimuluje tvorbu inzulínu a ochraňuje naše srdce. Pozitívny vplyv má aj na krvný systém. Sojový lecitín. Lecitín je prírodná látka podobná tuku. Nevyhnutný je pre optimálne fungovanie buniek, tela, kostnej drene, nervového systému a srdca. Znižuje hladinu cholesterolu, zlepšuje pamäť a schopnosť koncentrácie, urýchľuje metabolizmus a tak redukuje podkožný tuch. Slez lesný, Malva sylvestris. Patrí medzi najstaršie užitkové plodiny, obsahuje množstvo vitamínu A, železa a vápnika. Svojím účinkom na posilnenie imunity súperí s rhodiolou. Užíva sa pri žalúdočných a črevných poruchách, podporuje lepšie vykašľávanie hlenov, čaj sa používa na kloknanie a obklady pri zápale hrdla. L-arginín. Je to aminokyselina, ktorú je naše telo schopné vytvoriť prirodzene, ale v prípade fyzického a psychického stresu dôjde k spomaleniu jej tvorby. Množstvo arginínu produkované organizmom sa pribúdajúcim vekom znižuje a preto ho treba nahrádzať. Podporuje syntézu bielkovín, posilňuje imunitný a nervový systém. Dilatácia ciev je ovládaná cez molekulu oxidu dusnatého. Ten si telo vyrába iba z L-arginínu. Zlepšuje pružnosť ciev a zlepšuje krvný obeh. Prekrvenie takisto zlepšuje a pomáha aj pri poruche erekcie. L-karnitín je aminokyselina, ktorá prenáša tuky do svalov, aby sa tam spálili a vyrábali energiu. Má významnú úlohu v spaľovaní tukov. Pôsobí pri účinkoch proti starnutiu. Chráni srdce a pľúca pri vytrvalostných športoch. Spomaľuje poruchy pamäti spojené s starnutím proti Alzheimerovej chorobe. Môže výrazne znížiť depresiu, zlepšovať náladu, konštruktívne myšlenie, bdelosť a reakčný čas. Má antioxidačné účinky, čo znamená, že pomáha udržať energetický metabolizmus buniek mladistvým. Pomáha zostávať mladý. Jód. Nedostatok jódu sa vyskytuje hlavne v oblastiach, kde pitná voda neobsahuje jód, takže v týchto oblastiach je potrebná konzumácia jodizovanej soli. Jeho nedostatok môže viesť k zväčšeniu štítnej žľazy a k zníženiu tvorbe tyroxínu. Pri nízkej produkcii tyroxínu sa bazálny metabolizmus zníži o 50%, čo vedie v mladom veku k neprimerane nízkemu vzrastu, v dospelosti k zníženiu telesnej teploty, spomeniem reči. Je to jeden z najsilnejších antioxidantov a je silnejší ako vitamín C. Je zásadným prvkom v regulácii žľazového systému. Selén je v našom organizme najviac obsiahnutý v štítnej žľaze. Zohráva dôležitú úlohu v produkcii enzýmov súvisiacich s činnosťou štítnej žľazy. Chráni bunky produkujúce hormón štítnej žľazy. Nedostatok selénu zvyšuje proces oxidácie a tým aj zápaly. Najdôležitejšia úloha selénu vyplýva z jeho antioxidačných vlastností, vďaka ktorým je schopný zmierniť oxidačný stres. Chráni tuky proti oxidácii. Selén posilňuje imunitný systém. Ak ste hľadali vitamínovú bombu na vašu imunitu s lipozomálnym vitamínom C, tak už nemusíte hľadať ďalej. Immunshot je práve produkt pre vás. Ďakujem pekne za pozornosť. Ak máte záujem o ďalšie produkty, ako sú čokolády alebo kozmetické prípravky firmy HLBS alebo obchodnú príležitosť spoločnosti HLBS, pozrite si moje ďalšie videá.